Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Kodiry. Venujem sa tu stavu. Našou úlohou je zobraziť priemerné skóre hráča. Stav komponentu má dve vlastnosti. Prvé skóre a druhé skóre. A my chceme zistiť priemer a zobraziť ho. Takže najskôr musíme získať prístup k tým premenným. Prvé skore a druhé skore. Sú to vlastnosti objektu, ale použijeme deštrukciu. To je táto syntax, čím získame prístup k prvej vlastnosti a druhej vlastnosti. A potom ich môžeme používať tieto vlastnosti už ako obyčajné premenné. Vlastníme počítať priemer pomocou zaokrúhlenia. No a priemer sa počíta tak, že sčítame prvé skore, druhé skore a vydelíme dvomi a potom to ešte aj zaokrúhlime. Takže by to malo byť toto. No a potom vrátime tú hodnotu pomocou return. Všetko v poriadku.